na dole, keď som tam ja. Všetko dajte na max, nech to počuť, nech počuť, čo treba. Yeah, run it back, poďme naspäť, bežím za úspechom, ako running back. Yeah, run it back, cítim sa dobre, ako Usain Bolt. Usain Bolt, ideme rýchlosťou nepooberanú. Yo, oh no, čo je to za beat, že sa na ňom takto naháňame. Rýchlosťou rastieme, rýchlosťou naháňame cash. Rýchlosťou zvuku idem pre cash, že sa s rýchlosťou svetla zbierame gas. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Všetky ruky hore, keď som na tom byte, yeah. Všetky okná dole, keď som na tom byte, yeah. Všetko dajte na max, keď som tam ja, yeah. Nech to počuje, nech to počuje celý svet. Mikrofón má 100 stupňov z toho, ako tu nahrávam. Rebraky majú 200, lebo počuj mňa, nepočúvaj ma veľa, roztočí sa ti hlava. Budeš si musieť sadnúť a napočítať do 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, ďalej nejdem, počítam iba cash. Ostatné je nepodstatné, ostatné je trash. Okrem tých najdôležitejších vecí, veď vieš. Láska, reba, koncerty, veď to je to, čo chceš, yeah. Máme všetko, kúkaj sa dopredu, nič nerieš. Nesnaž sa pochopiť to, ako funguje svet. Nikto to nepochopil, skús pochopiť rap. Skús pochopiť to, jak idem stolným all in all. Stolným all in, teda stolným black up 6 liter. Máme pod kapotou, a pod nohami na byte, teda a.k.a. parazit. Všetky ruky hore, keď som na tom byte, yeah. Všetky okná dole, keď som na tom byte, yeah. Všetko dajte na max, keď som tam ja, yeah. Nech to počuje, nech to počuje celý svet. Mikrofón má 100 stupňov z toho, ako tu nahrávam. Rebraky majú 200, lebo počuj mňa, nepočúvaj ma veľa, roztočí sa ti hlava. Budeš si musieť sadnúť a napočítať do 20.